Ok, takže sme späť, ja som Magono 1 a vítam vás pri hre What? To sa privítanie. Ale čauko, mravčekovia, tu je Magor 01 alebo tzv. Auha borci. Vítame vás v ďalšej hre Star Wars Unleashed. Vidíte, tam kde sme skončili, zase to nahrávame potom, takže sa nedivte, napríklad keď ste tam dali komentár, keď ste nám radili, tak napríklad tak, že čo pochybujem, že sme to nepovedali. No takže, ako si môžete všimnúť, Nastáva dole. je tu ďalší taký boss, čisto zase jak Darth Vader, ale je to The Emperor. Takže možno to není posledná misia, ale tam sme bojovali proti Darth Vaderovi, zmátili sme ho a teraz ide ďalší boss taký veľký, takže je to divné, ale jemu už idú viac dole healthy, ne? Hej, ne. Toto si videl blesky? Chromy blesky prírody. Bo! Používaj trojholník a krúžko. Však používam. Ani neviem, že ja. Už ani nemáme komentáre, bo všetko sme k tomu povedali, takže viete čo to je nahrávať 3 diely po sebe, ale nechceme si to nechať ujsť, lebo vyzerá táto... Naozaj zaujímav zomieram. Fakt ako... Ale Vidíte? Tak sa zomieram. ja myslím, že táto... Ja neviditeľný som už ne. Táto misia je napínavá a je dosť dlhá, takže A dosť nudná. už asi 40 minút ju hráme. Asi tak, že Či minimálne. klamem? Asi 40 Jak minút. dostal, ani nevedel bráchu. Gisara Hilfiger. Čo máš s Hilfingerom? To je značka rifly. Ja viem, ale čo si s ním spal? S riflami, hej. Ja spím keď to v pyžame, a nie. Ja v rifľoch. Čo to v tábore, vieš, aké dobre spať v rifľoch, že by si ráno nemusel sa prezliekať. A celý týždeň v jednom? Nie, zas tak. Ja som bol raz na tábore a tam jeden, on úplne aj ponožky, všetko mal to isté, aj v botáskach dokonca spal. Vonku sa vajal všetko. Ľahol a on v tom spal, všetko v tom. No poď brácho, no poď. On sa vôbec neprezliekal nič, more. Fuj, viete, jak kandilo tam. Nech v kanáli, keď idete domov. Asi tak. Niekto chodí možno cez kanál. Tak to ti dám. Jak ťa šupuje. No však on čo so mnou robí, on so mnou robí omeletu. Ale však ako nenechaj sa, kamarát. Prečo on všetko čukáš. Poď som ho kus odrazil. Ale fakt, Miro, toto neviem, či ty dáš, pretože toto... Bázme, vidíte to? Takéto do 10 minút nedáš to, pôjdem to ja. 10 minút. To pofejliť. A však ja nič nevidím. A sa ho zabil. Aspoň, že teraz som svojemu dole. Vidíte, toto hra je teraz úplne ťažká, zatiaľ čo boli misie, boli úplne primitívne, ale toto cuce je niečo hrozné. Lebo akorát natáčame misiu, tak to failíme. Ale keď sme predtým hrali, tak v pohode sme tam ich sundávali. Aj zrazu on ma dal dole. Samozrejme, rozprávky nepozerám. Sorry za moje komentáre, ale to používam sestre. Už som natrenovaný. Jak dostal, ani nevedel, brachu. Popcorn Zase. Keď niekedy bude strik, to si nevšímajte. To je bežné, to sa stáva, to je zdravé. Viete, keď nám Jak náhodou dostal, ani niekto nevedel, volíte, brácho. aby sme sa vám nemuseli vždy ospravedlňovať. Takže o tejto hre by sme ešte mohli povedať také, že sú tu aj cheaty, ktoré mne nejdu dať.
som skúšal do srandy, že čo to zrobí, ale nejde to, takže mne aspoň. Lebo ja mám takú divnú asi verziu, lebo mne ani multiplayer nejde. No takže To je flip, toto je ani nenormálne. savey mi nejdu dať. Jak savey? Ja viem, že napríklad 100% save. Jaj. Bo sme chceli hrať, vieš, s bratrancom, tak vieš, že by sme si dali 100% save a proti sebe multiplayer. Vieš tak, na pobavenie. Zaletaj si, píš. Dobre, no teraz ty ide si. Čo so mnou robí? Vidíte, ako toto úplne nereálne. Stojíte od neho 38,5 metra. A zrazu ste pri ňom. A zrazu teraz on pri mne. Ale čo so mnou robí ako chlape? Kľud. Čak ja môžem brať zemiaky, ale tá... No vidíte zase? Tiež ste sa posunuli o 4,5 metra. Ja to presne počítam. Čo si mi myslíte? On má v tej hre zabudovaný meter, som ho musel stiahnuť ten mod do toho. Lebo ja som to nemohol hrať bez toho. A som ešte komentovať. Ten meter. Dostal, ani nevedel ešte. Vy to nevidíte, kde mu to píše. Ale... Ja to mám v hlave. Hej, alebo Som kvalitka. on to má napojené na svoj mobil a tam pozerá. Bázme, ja úplne inak tlačítka klikám. Ale fakt, potom to asi pôjdem na to Slendermana. To P6, či jak sa to volá. Fakt je to rozostrašná hra. A ja budem točiť, on bude hrať. A nevystriedame sa. Nie. Zabudem Ale ja som pre každú stranu. Stranu. stranu, áno. Určite. Aj pre ETS, aj pre SDK. Nie. SNS. Pre 99%. Áno. Percent. Ja som neožeráš. A tiež som 1%. 99% ľudí je múdrych. A ja som 1%. 99% cigánov nerobí. A ja som 1%. A ja som 9%. 90%. Ja to failing dosť často dneska. Aj vonka. A hodil mi HP. Vidíte, zase som sa posunul o 375 metra. Už nemáme veľký na toto názor, lebo už sme keby všetko povedali, ale to je dosť divný let's play, tak by som povedal, ale dosť si mu už ubral. Na počítači by sa to hralo lepšie, podľa mňa oveľa lepšie. No, ale zase tam je aj čo minul, ale tu by sa to, tiež dobre hrá, lebo vieš, máš to všetko pri sebe, takže to, že nemáš, vieš, po celej klávesnici prsty, ruky. A to sa dá prestaviť? Tu ne. Nerob si znovu nič. Hej, kamarát. No zase. Hodí po tebe bok. Zase to je toto, že sa posunieme o pár metrov. 5,5. Už som ho skoro polku health ubral. Skoro! Pohodne sa k nemu a dostaneš teraz takú presne mierenú pozadočku. Dobre, teraz ja dostanem pozadočku. Ak dostal, ani nevedel. Takže musím si to prehodiť. Dostal. Lebo už ma bolí ruka. A aby to máš lepšie videl. Kde som? Úplne na jednu stranu streľam. Tu je kňaz. Nerob. Čiernu ruku. To som snovcov. Už ma pes boli. No, ma dal dole. Ale on sráč. On nevie, čo to je sa zahrávať s Magorom jedno. Pretože my Magori, my sme králi. To nikto iný nevie. To jedno nikdy nevie takisto failiť. Ako my. My sme proste original style. King of Pop. Original style. Dostal. Ani nevedel. Retaj. Tam je HP. Poď ho. A tá nepočúva. Je tu. Daj mu už polku healtha.
Tak chceš, že by som ma čeká. A na Harlem Shake'u som hral presne túto hru. To mal vypnuté PSP. No však aj na vypnutom som hral tú istú hru. Kúkajte, ak ma No aj sejmu. keby si ju zapol PSP, to akurát tam máš tú hru. A bola tam aj naša známa Bikica, Presne. ktorá hrala s ním, no aspoň pozerala na neho. A komentovala, buzerovala proste zlá kročka. Zlá mu. Zlá Zase sme sa posunuli o pár metre. No. Takže nie realita nechýba. No vieš, čo je na Star Wars reálne. Tie meče. A tá elektrika tiež. Vieš, tí ľudia. No. Búf. Zase sme sa posunuli o pár metra. Tiež dostal zase. Nechce sa vystriedať. No. Motherfucker, baby. To bude dobrý let's play, celý iba boss budeme robiť. Celý diel jeden boss. Tak po 12 minútach sa vystriedame. No. Ja ho doklátim. Tá tebe sa to ako povie, keď ja čo načnem. Dáš ho. Hlavne, že keď dáš checkpoint, tak to v pohode potom už. Však aj, lebo ty to nevieš hrať. Určite. Čo si? Zavisíme. Sejmu ma. Jak dostal? Zaktivoval to ten skill, ktorý sa aktivujem aj ja. Fú, som si aktivoval. Kde si? Kde si? Sráč. Hračka. On je sračka, hračka. Nerob, lebo hračka sú naše diváčky. Hračky. On je iba jedna. No, doplníme HPčka. Baby HPčka. Takže mali sme zase skip, za ktorý sme sa už dopredu ospravedlňovali. Ale tam sa so mnou hraje, jak s elektrikou. Nerob, tá elektrika ťa raz kopne. Do zadku. Do Ja, hlavy. takú šupu dostať od elektriky do zadku. Jaj, tak poskočíš. Normálne jumper. A to tu. Unavený som. Toľko sme točili dneska. Že až nevládem. Ešte nás čaká jedna točička. Teraz pred spaním. Tak to sa veľmi neteším. Ja, hej, bude to sranda, ja som za každý extrém, ja som taký extrémista so mnou, keď chcete zvonku, sa musíte pripraviť na veľa veci. Je 21, 23. Toto keď dotočíme, my vám povieme na začiatku Slendermana, o koľkej to začíname točiť a bude to sranda dosť. No sranda jak sranda. Povedal, že si pre každú švandu. No hej, a toto zase taká sranda není. On hrá poker. A to je blbosť, to ten full tilt poker SK, či čo to je? Nerob, nestráž, nevidím. Mne sa zdá, lebo ty máš bič na tej ploche. Ja tam mám napísané Life is a bitch. Život je, Sviňa. ale bič znamená niečo iné. Ale toto je... Jak skočil do mňa tornádo, more. A čo mám pod tým? Aký mám úvodný obrázok? A to top. Ešte som nerobil Magor channel. Čo to pošlom, čo to máme? A ja ho upravím, ale už som dostal taký nápad, že ale urobím to na tvojom tablete, lebo mám to väčšie, to lepšie sa mi to urobí. Však jasné. A za chvíľu pôjde do múky, za chvíľu. Aspoň si myslím, že pôjde do múky. V preklade
Že zomre. No to sraček. Ja sa napijem, prepáčte. Ja tu ohňostroj, tu všetko blika. Zase dostal takú peknú šlepku, šlupku. A už idem na posledné kombo. Fakt, dal som to zle. Prvé. Zase failižák. Failer. Nerob, však ja zvyknem. Som zmizol, ani nevedel. Hej, kamo. Poď tu. Potraseme sa s tebou. Ako si môžete všimnúť na tejto hre, ste na takej veži, bojíte s jedným typkom, narážate Pol hodinu. a v pohode. A nemáte problém sa znova postaviť a zmlátiť ho aj vy. A ten detko má možno 153 rokov a 3 mesiace. Krát 5. A určite je ako neunavený ako aerobik, za každý musí cvičiť. Nerobte činky, dvíham moje 60 na jednej. Od 6 rokov. Čo od 6? Dajde ono 5. To sa nedá, ale... Dá sa. No, 1,1. Určite. No takže ideme na to x-ko. Jak dostal, ani nevedel, bracho. Tu, Nejaký CV je. tuk. Jaké kreslo mal. Normálne, že herné. Tuk. To sa skoro zase pomýlil. Sa pomýlil? Skoro. Bože. A však ja som sa nepomýlil. Pomýlil. Bo ťa odhodil. Vázmeno portu, švíňa, ukážte v tebe, bracho. Práve teraz dostávaš to ten tvoj starý vek do konzervy. No, už by sa ho malo dať sundať. Už by sa to aj patrilo. Veď 17 minút ho tu šutíš. Jedného bossa. A ja to nechcem tak robiť. Konečne som prišiel na systém, ako ho položiť a dať ho do vajec. Čuká, pušku. No tá nie je x-ko. To ťa sundal, takže... No, jak plné HP mám. Pardon. Pohoda. Kušku. Sústreď sa. Snažím sa. To sa mi páči, že na týchto kombách nemáte Však som stlačil. neskoro. To je, že keď idete aj zase to kombo, tak nie sú presne tie isté tlačidlá, vždycky sú iné. Čo To je také na nechápanie a toto na postreh. rýchlosť a na znalosť. Na postreh spíš. Aj to. Som No rozumel a- na postoj, takže. Alebo napríklad keď hrá God of War, či strih, ale vošiel nám tu Ujo, môj Ujo. Dominik? Ale nevadí, hráme ďalej. Takže o chvíľu zase sme pri tom kombe, na ktoré nebudeš nič vraviť ani ja, takže bude minúta ticha, aby si sa sústredil. Teraz... Fuck! Hovorím, že nič nebudeme rozprávať. Ani povieš prvé slovo. Povedal, a teraz vidíš, a ťa to vyrušilo. Že bude taká minúta ticha, že to dáš za tú minútu. Už je 19. minúta, akože pohni si s tým. Akože myslíš, že sa to s ním chce trtkať. Reklama na Bučkovcov ide. Tak nerob reklamu. Reklama. Teraz keď ho sundáš, budeš môcť kombo asi. Čas ešte neskoro, to je ešte. Tu ten čo mi teraz dal kamarát, poď tu.
Dá to. Skúsim ho položiť iba tak, bez komba. Skús. Neviem, čo to sa robí. Ale nie, dávaj trojuholník. Však hej, nebudem ho priťahovať, na čo? Čo ti dal? Ani som nevedel. Tak asi. Musíš to dať. Oh je. Yes. Ešte vyskočil 13. Nemal som energiu, by som spravil lepšie. Dobre si. Neboj sa, máš veľa healthov. Fakt? Pozrite. Musel som to dať. Bože, ty si. Ja som expert. To bol že mega epic fail. Ja viem, a to ja často robím. Sorry, ak to bude ako zdlhšie video. No, 21 minút. Nevystriedame sa? Boss. No, Vôbec. dobre, no. Dajme si pauzu tu na... No, daj štart. Takže sme späť. A prišiel som na niečo. Vidíte, tu sú tieto kryštály. Ja si to dám na silu. A dáme si farbu napríklad túto modrú. Nie. Dáme si tento žltý. A ideme vylepšený do toho. Počkaj. Tam zlechytím. Keď dáš double jump, nemôžeš mu to dať. Ja viem. Prečo dávaš double jump? A v tom kruhu nebude, choď si po healthovadlo. Musím ho sundať. Poď ty. Ale ja som ti ho našla, takže nebuď frajer. To ak si dal? No. Ja len To krúžku väčšina kom som sa dáva, dal. takže nevieš. Keď krúžku a dáš kocku to. Nebuď v tom kruhu. Prečo? Tam ide tak extra elektrický prúd, alebo taký veľký výbuch tam bude, a čo ti energiu zoberie. No. No vidíš. Healthovadlo. A čo si chcel povedať? Sorry za to ticho, ale ja tu pozerám na úžasný film a žerem popcorn a on tu hraje a kúka na úžasný film. Aký film? To čo tablet nahrávame. Aj. A práve teraz môžete vidieť moje perfektné kameramánske schopnosti, že ak to pekne akurát je nastavené, našteľované, jak sa hovorí. Ale už musím dať.
Nemám Pochopíte? nervy. Pochopíte toto? Nechcem dať na 2 party toho bossa, takže bude, pokým ho nesundám, tak Keď to nedáme do 30 minút, bude sa v 2 partoch. týmto sundám. Kokutka. To ticho, to je sústredenie. Práve som rozmýšľal, že to nedáme hudbu. No. Asi ne, lebo chcem hovoriť a čo, neznám čo. No No, a čo už hovor. máš načatého akože dosť, ale to kombo, toto bude asi fakt, že posledný, pretože to kombo na ňom vyzerá ako fakt zložito, takže aj veľmi dlhé oproti ostatným. To nie je možné. Počkaj, choď na nastavení. Na čo? Sa mi zdá, že options. Options, game, autosave, počkaj, tutorial, tips, počkaj. Tu na tom God of War sa dá nastaviť, že tie ukážky budú automaticky vyhraté, že bude iba video. To som sa, že tu sa dá. Musím si dať iný kryštál. Počkajte. Na light this. Takže musíme ho sundať. Mne začne také ticho, keď točím let's play, pretože naozaj... Ty počuje, ty len kecaj. A už nemusíš o hre kecať, ale o dačom kecaj. No, nezabudnite kamarátom rozposielať náš channel, keď sa vám páči a keď sa vám nepáči. Pretože môže sa páčiť niekomu inému. No a píšte do komentárov, do správ, hociaké hry, aké chcete, aby sme točili. A lajkujte, komentujte, odberajte, to je jasné. A pozerajte naše videá. Budeme robiť aj súťaže. Áno, napríklad o VIP na našom serveri DMTL Craft. Áno. Alebo to je Minecraft server. Ale aj na sám server DMTL Samp. To je GTA San Andreas. Multiplayer. Ktorý sme teraz rozbehli. A celkom dobre sa nám darí. Áno. No už máš načatého dosť, takže si to mohol dať dole. Sundaj sa. Máš to. Fuck! Veď to tam sa ho nedá dať v tej... Presne v tamtej pasáži vždycky. Dám aj X, ale... Takže na 30 to vypneme a dáme to od začiatku. No, vlastne budeme pokračovať v tejto tu hre. No ale my sa s vami aj rozlúčime a pôjdeme akoby od začiatku. No nie od začiatku, lebo teraz budeme to hneď potom točiť, takže už bude načatý. No ale myslím, že je akoby iný diel. No iný diel to bude Že samozrejme. to dáme na 2 diely. Má takú hnusnú elektriku. No ale je dobrý, musím uznať. Mhm. Vývojári na tom makli dosť. No a ešte 10 sekúnd máme, takže ja som Magorla 1, bo som tu na Magorla 2 a toto je hra Star Wars Unleashed, kde práve neviem povedať tohto bossa, ktorý bude bossy. A ešte skúsime dať raz kombo.
Ešte to nechaj. To je dobré. Ja si to kombo vyskúšaj. Ja chcem niečo iné vyskúšať. Tak ho nedáš, on bude elektrikom teba dať v kuse. Vidíš, kombo budeš musieť dať. Jo, nemáš Tam návštevu, takže... Odľahke. Nie, naču, ser na to pokračuj. Ale to potom nevidím, lebo to... Komba keď. Skúsiť dať bez komba? No, takže drž tu palčeky míračkovi. No to musím aj uberať. Vieš, lebo to kombo je potrebné. Dobre, takže týmto ukončíme a uvidíme sa na budúcom, tak čauky, čauky. Čauko.